Ahojte, pripravila som si pre vás veľmi výhodný balíček, vďaka ktorému si vykuzlíte praktické líčenie do 10 minút. Pleci zjednotíme podkladovou bázou. Na miesta, kde chceme prekryť nedostatky alebo rozjasniť pokožku, aby pôsobila plasticky, použijeme korektor. Tiež si môžete zvoliť odtieň, zafixujeme kompaktným púdrom, ktorý vyhladí pokožku. A teraz si vykonturujeme lícne kosti konturovacím púdrom Latte a na rozjasnenie a šťavu použijeme líčka odtieni Rosy Nude a s týmito líčkami si dokonca urobíme aj modeláciu očného viečka, aby sme pôsobili zdravo a šťavnato, krásne a rozžiarenie. Sú to matné odtiene. Samozrejme nesmie chýbať tieň Biscotti, ktorý zjednotí viečko a zároveň s ním vymodelujeme aj prechody. Doťukneme líčenie očí konturovacím púdrom Latte a ukážem vám veľmi rýchlu linku, pokiaľ si aj neviete líčiť klasické linky, že sa vám to nepodarí, tak vďaka tomu, že použijeme na vlhko tento tieň, na mokro, tak si dokážeme s merlotom vykuzliť nádherné líčenie a veľmi, veľmi rýchlo do 10 minút. Samozrejme, tento tieň viete použiť aj ako tieň, ale mne sa veľmi páči ako linka. Dáme si rozjasňujúci rúž, Romantic Pink a líčenie je hotové. Tak čo hovoríte, vyskúšate? Verím tomu, že sa vám to podarí.